podstate basketbal v Prievidzi funguje dlhodobo. V sezóne 2021-22 sme získali 3 tituly majstrov Slovenska, k tomu jedno druhé miesto, jedno tretie miesto. V aktuálnej sezóne zase 2022-23, to, že to nebola náhoda, bolo opäť vidieť, mali sme 3 tituly majstra Slovenska, 2 druhé miesta. Povedali sme si, že nábory budeme robiť už od detí na materských škôlkach, čo na jednej strane vyzerá, že je extrémne zavčasu, ale na druhej strane deti sa hýbať chcú. Na naše tréningy dieťaťu stačia tenisky plus fľaša s vodou. Zaviedli sme, že na každom tréningu máme 2 trénerov, čiže zvyšuje sa efektivita tréningového procesu, kde jasne viac očí viacej vidí a začalo sa pravidelne a viacej aj v tých nízkych kategóriách trénovať cez leto. Robievame pre naše deti práve pre tie najmenšie denné tábory. Na tých denných táboroch za jeden týždeň dokážeme natrénovať toľko, čo štandardne cez školský rok, možno za mesiac. Do veku 10 rokov si myslím, že je ideálne, keď deti robia 2 športy. Ale našim hlavným cieľom bolo to, aby vedeli, že keď si vyberieme basketbal, sú tu kvalitní tréneri, hráme s 2-3 družstvami ročne Medzinárodnú basketbalovú ligu, kde hrá 33 krajín z Európy. Viacero prievidských odchovancov vyštudovalo alebo študuje aktuálne na univerzite v Amerike. Otec ma viedol už od mladá k tomu, že ten profesionálny šport, keď sa podarí, že sa s ním dá dobre uživiť a aj pocestovať veľkú časť sveta. Vyštudoval som školu v Amerike a bez mňa som tomu veľmi vďačný. A je to hra, ako sa hovorí niekedy pre inteligentov, že je to také komplikovanejšie trošku a do budúcna sa môže otvoriť veľmi veľa dverí. Strašne veľa turnajov a medzinárodných zápasov sme vlastne pocestovali po Európe. Videl som veľa krajín, do ktorých by som sa pravdepodobne nedostal, keby nehral basket. Ja si pamätám, že aj tréner Marek Gulík, že viackrát volal mojim rodičom, aby ma nejak presvedčili, ešte nekončím, za čo som mu vďačný. A potom od nejakých 16 sa mi začalo viacej dariť a uvedomil som si, že by som sa tým mohol aj živiť. To je jedna z tých ciest, ktorú ponúkame vlastne tým hráčom v našej akadémii a do budúcnosti verím tomu, že to bude ešte viac, že niekde na stredné školy sem už budeme vedieť pritiahnuť deti aj z iných klubov a pracovať s nimi tak, aby buď sa stali profesionálnymi basketbalistami, alebo získali štipendium na univerzite a tým pádom aj dobré basketbalové vzdelanie, ale aj dobré vzdelanie mimo basketbalové do života.